Serus, serus. Mala tu, nie. Ak myslíš Ivanku, tak áno. Ne. Tá tu nie je. Ale nachystala pohostenie. A takto, ty si jej tatko? Takto. Čo ťa to zaujíma? Len tak, len tak. Je domáci? Fajne. A klinčeky? Čo? Hemoroidy. Prosím? Ty máš hemoroidy? Keby aj. Moja vec. Hej. Donesem ti takedy dubovú kôru. Hej, pokoj, pokoj, pokoj! Netreba hneď útočiť! Netreba! Neskoro! Hej, hej! Pusti ho! Pusti ho, počuješ? Ne. A ty čo máš? Čo tom dal? Ale Sergej, neblbni! O to, nehyb sa, lebo trafím aj teba! Sergej, pusti to! Ak sa ma došinete, udusím ho! Počúvaj, čo ti hovorí! Dosť! Prestaňte! Si v poriadku? Serus. Vy čo sa tu hráte na skinedov? Jirkuš ho dostal! Ale čo? Škrtil ma! Hej. A ty čo ho ošetruješ? Čo si, Červený kríž alebo čo? Tam ho zavri do pivnice! Ty buď rád, že tam nezavrieme teba. To kvôli tebe vedia, že sme im ukradli ten tovar my. Čože? Ale vedia, som nikomu nič nepovedal. No, nejaká dobrá duša ťa odfotila, keď si v bare pobehoval s tou vlajkou. Krišo ti hovoril, že ju nemáš brať. Jak som mal vedieť, že ma odfotia? Jirkuš, priateľ môj, myslím, že som ti to už hovoril, ale dovol, aby som ti to pripomenul. Ten tvoj syn, to je strašný idiot. No? Prečo sa ja za teba musím celý život hanbiť? Toto si vybavíme doma. Oco, ukľudni sa, dobre? Toto nemôžu byť moje gény. S kým ťa tá moja žena robila, ty? To keby nebola tvoja rodina, tak by som ich zmastil. To ja som sa razbil už aj s piatimi. Joj, prepáč, bolí. Nie, no stres, to je dobré, že sa to stalo. Prečo? Bo mám takú krásnu ošetrovateľku. No, dobre. Neboj, no poď. Kaž. Jaj.